Určite veľa z vás, čo klikli na toto video, tak natáčate videá na YouTube. A možno ste si niekedy položili otázku, že kedy a ako je najlepšie vydávať videá na YouTube, po prípade aké nastavenia sú pritom najlepšie. Tak toto si ukážeme v dnešnom videu. Budem mega rád, ak na toto video dáš like a odber, pretože sa blížime k 10 000 odberateľom a poďme na video. Dobre, takže ja už sa teda nachádzam v YouTube štúdiu a ešte predtým, ako by som išiel vydať video, tak by som sa pozrel na jednu hlavnú vec. A to je, kedy moji odberatelia sú na YouTube. Ak sa pýtate, prečo je toto užitočné, tak hodí sa to k tomu, že najviac sa videá oplatia vydávať vtedy, keď je najviac vašich odberateľov na YouTube. Lebo napríklad, keď vydám video niekedy vtedy, keď skoro žiadny divák, alebo teda odberateľ není na YouTube, tak sa to video nemusí až tak odporúčať. Ale keď vydám video niekedy vtedy, keď je veľa odberateľov na YouTube, tak má väčší potenciál na to sa odporúčať. Ak sa pýtate, kde sa to dá pozrieť, tak stačí ísť sem do analytiky. Potom do zložky publikum, iba takto trošku scrollujem sem a tu mám, kedy sú vaši diváci na YouTube. Tento graf znázorňuje, keď je to takéto šedé, alebo jak to mám nazvať až tak do čierna, tak to znamená, že veľmi málo vašich divákov je na YouTube, ale keď je to takéto svetlé, tak je veľmi veľa vašich divákov na YouTube. Ja by som vám odporúčal vydávať videá niekedy vtedy, ako začína tento graf, proste tento úplne svetlý graf. Takže napríklad, ako to tu mám ja v pondelok, tak u mňa sa v pondelky najviac vyplatí vydávať o 16:00, pretože potom má potenciál sa odporúčať, lebo je celkom veľa ľudí potom online. Ale ja väčšinou vydávam videá v nedeľu, takže ich vydávam okolo 16:00, ale môžem kľudne aj o 10:00 a tak, pretože v sobotu a nedeľu ľudia nechodia do školy ani do roboty, takže ja by som vám odporúčal vydávať videá niekedy v sobotu a v nedeľu, ale je to na vás, kedy toho vydáte, ale hlavne vám ho odporúčam vydať niekedy predtým, ako máte proste túto svetlú časť. Napríklad piatok sú online okolo 18:00, tak by som ho vydal niekedy o 17:00. Proste vždy hodinu predtým, ako je táto svetlá časť. Takže toto vám odporúčam si určite mrknúť na toto. Máte to teda v analytikách v publikum a môžeme sa teda vrhnúť na nastavenie videa. A ja teda pôjdem vytvoriť teda nejaké video, dám tam úplne nejaké random video, ktoré tu mám, takže bum, nahrať videa, vybrať súbory. Pôjdem akože vydať toto video, aj keď už na YouTube je, ale vydávať ho nebudem, iba vám ukážem, aké najlepšie nastavenie sú. Takže názov, ja by som vám odporúčal dávať nejaké názvy, v ktorých sú kľúčové slova. Neodporúčam vám dávať úplne nejaké dlhé názvy, ale proste nejaký krátky názov. Toto je Seriakari event, tak by som sem dal, že napríklad, že zahral som si event. Nie úplne dlhé názvy, neviem prečo, ale nevždy sa dlhé názvy odporúčajú. Ale môžete dávať kľudne aj dlhé názvy, ale by som vám odporúčal dávať proste nejaké názvy, ktorých sú kľúčové slova. Potom popisok by som vám odporúčal vytvoriť svoj vlastný a používam môj, ktorý väčšinou dávam do videí, takže ja si ho sem hodím. Takže bum, mám ho tu. Hlavne ja by som vám odporúčal dávať na začiatok popisku niečo o tom videu by som povedal, takže tu by som dal, že dnes som si zahral event. Proste niečo také, čo súvisí s tým videom. Odporúčam vám potom do popisov dávať aj odkazy na vaše sociálne siete a hlavne vám odporúčam aj nejaké známe tagy, takže napríklad keď to je video z Minecraftu, tak vám odporúčam dať hashtag Minecraft, ak to je video napríklad z nejakej ochutnávky, tak by som dal hashtag ochutnávka. Potom miniatúru tiež vám odporúčam dať vlastnú, ja sem nejakú hodím napríklad tu. Potom zoznamy. Zoznamy vám odporúčam vytvoriť, keď napríklad máte nejakú novú sériu z Minecraftu, tak vám odporúčam vytvoriť nový zoznam a proste nejaký zoznam, čo do toho pasuje, aby ste nemali proste bordel na svojom YouTube kanále a bude to o mnoho lepšie. Publikum by som na vašom mieste dal nie určené pre deti. Keby ste dali áno, je to určené pre deti, tak by tam ľudia proste nemohli písať komentáre a ďalšie veci, takže vždy dávajte toto, nie určené pre deti. Potom tu na moje video obsahuje platené promo, to je napríklad to, že ak s vami niekto spolupracuje. Ideme teraz na štítky. Štítky sú tiež celkom hlavné, pretože napríklad keď dáte nejaký štítok Seriakari, tak to video sa môže viac odporúčať, pretože ľudia keď si budú vyhľadávať na YouTube proste do vyhľadávača napíšu Seriakari, tak im môže vyskočiť vaše video. Takže odporúčam vám tam dať nejaké štítky, ktoré taktiež súvisia s tým videom, takže napríklad aby som dal ešte event, ale môžete tu mať až 500 slov, takže odporúčam vám to všetko úplne zaplniť. Potom jazyk videa, ja väčšinou dávam čeština, pretože moje videá sa odporúčajú najviac v češtine. Odporúčam vám hlavne dávať toto vo feede odberateľov, upozorniť odberateľov. To by malo znamenať to, že tí, čo majú zvonček, tak dostanú upozornenie od toho, že ste vydali video. Potom kategórie. Kategórie znamená to, že aké je kategórii video. Toto video je z hranie hier, presnejšie z hry Minecraft, takže sem môžem dať Minecraft 2009. Komentáre vám odporúčam zapnúť, pretože neviem
neviem, kto by použil vypnuté komentáre, ale komentáre sú lepšie na zapnutie. Keď pojeme ďalej, tak tu sú prvky videí. Hlavne vám ešte odporúčam dávať aj karty, pridávať sem karty, napríklad sem, keď máte nejaký zoznam videí, kde je veľa videí, tak vám odporúčam dať zoznam videí, aj napríklad by som hodil Minecraft zoznam, lebo tí ľudia sa potom na ten zoznam môžu ľahko rozkliknúť si ho, môžu si pozrieť ďalšie vaše videá. Odporúčam vám teda používať tieto karty a potom hlavne aj záverečná obrazovka. Záverečná obrazovka je to, že tu na keď si ku koncu dám toto, tak sa im tu zobrazí váš kanál a zoznam a nejaké video najlepšie pre diváka. Takže to je tiež dosť dobré. Titulky si sem môžete pridať alebo nie, to už je na vás, ja titulky sa mi zdá moc nepoužívam, ale to je teda na vás, či použijete titulky alebo nie. A potom viditeľnosť. A tu vám odporúčam dať harmonogram a vydať to video vtedy, kedy je najviac vašich odberateľov online. U mňa to bolo teda 17:00, tak ja by som si sem vybral 17:00. Video sa proste vydá v ten deň a v ten čas, kedy som ho naplánoval. Takže to by z toho to bolo asi všetko, takže toto môžem už zavrieť. Ak ste teda to video vydali, tak by som vám odporúčal dať jednu hlavnú vec a to je tá, že pôjdete sem proste na YouTube štúdiu zasa, pôjdete do nastavení, pôjdete do kanála a sem dáte kľúčové slova a tu si napíšete nejaké kľúčové slova. Funguje to tak isto ako tie štítky, že napríklad keď sem zadáte štítok Alkan, tak ľudia keď si vyhľadajú Alkana, tak majú šancu, že vám vyskočí váš kanál, nie video, ale teraz kanál. Takže tu vám tiež odporúčam dať napríklad toto, ako to mám ja, môžete si to kľudne opísať. Môžete si tam dať nejakých známych youtuberov alebo nejaké známe série, ako je Minecraft Ultra Hardcore. Toto by som vám tiež ešte odporúčal. A ja by som to videl asi tak, že z tohoto videa by to bolo všetko. Ak by ste chceli ďalšie takéto videa, napríklad ako si správne založiť kanál alebo nejaké takéto ďalšie veci, tak mi môžete dať vedieť do komentárov. A budem teda mega rád, ak na toto video dáte like, ten kto nemá tak odber, pretože sa blížime k 10 000 odberateľom. Ďakujem, že ste toto video dopozerali do konca a ja sa s vami lúčim, takže čaute.